Ktorý z týchto chodníkov je najbezpečnejší? Je to jednoznačne chodník v strede. Tieto úlohy sú pomerne jednoduché a mal by ich zvládnuť takmer každý. Teda okrem poslednej úlohy, keďže poslednú úlohu zvládne spraviť len 5% ľudí. Si pripravený na druhú úlohu? Tak poďme na to. Nájdi číslo 8. Ak si dokázal spraviť prvé dve úlohy, tak teraz dvakrát ťukni na obrazovku, aby som vedel, že môžeme ísť na ďalšiu úlohu. Tvojou ďalšou úlohou bude otvoriť komentáre a napísať do nich nejaké unikátne emoji. Ak si do komentárov napísal toto emoji, tak vypadávaš. Poďme na poslednú a zároveň tú najťažšiu úlohu. Napíš dole do komentárov, aké číslo vidíš na obrázku.